Vitajte v 5. dni 7-dňovej odľahčujúcej kúry s ľahkou hlavou. Chcem vás srdečne zablahoželať a pochváliť vás, že ste zvládli ryžovú kúru a ryžový deň. Verím, že to bolo náročnejšie oproti ostatným dňom, ale ozaj svojmu organizmu ste včera urobili maximum, čo ste mohli. Odľahčili ste ho, uvoľnila sa vám myseľ a aj vy sami by ste sa mali cítiť oveľa ľahšie. Jednoducho zľahky. Dnešný deň, tak ako po iné, začíname ľanovo-olejovou kúrou s citrónou a teplou vodou. Strava v dnešný deň je zostavená tiež podľa 5 elementov. A 5. deň prislúcha elementu voda. To znamená, že ich orgány sú močový mechúr a obličky. Dnes preveríme vaše strachy a vytrvalosť v kúre. Tak ako po iné dni platí, že každé jedlo, ktoré dnes budete konzumovať, treba dôkladne prežuť, prehrísť a minimálne 50 krát prehodiť v ústach. Stravu konzumujte v kľude, v tichu, bez televízu, bez mobilu, bez časopisov, bez tabletov a bez hudby. Sústrete sa na jedlo, ktoré jete, na jeho farbu, chuť, vôňu a to, ako ste si ho pripravili a naaranžovali. Veď každým sústom, ktoré zjete, odľahčujete váš organizmus. Takisto dnes platí, že treba zvýšiť pobyt na čerstvom vzduchu. A zase si pridajte ďalších 10 minút, to znamená, že dnes sa už dostávate na 1 hodinu. No a pretože je piatok, pretože voda pristúlka k piatku, tak dneska môžete ísť viacej do prírody. No a tí, ktorí nemôžu a nechcú športovať, tak buď upratujte, ale najlepšie by bolo zobrať svojich rodinných príslušníkov, priateľov, známych a jednoducho ísť von. Príroda vám presne dá to, čo potrebujete. Uvoľní, odľahčí a doplní nesmierne veľa energie. Verím, že vám 5. deň s ľahkou hlavou bude chutiť a teším sa na vás v zajtrajšom dni, kedy budeme dočisťovať lymfatické uzlivy a vaše tkanivá.